Jo, čaute, a dneska si zahráme kart racer tohto Dylina, proste, ktorý sa vozí na Kauflandovom košíku, proste. Proste dostal voľaké flashbacky, proste vozí sa on na košíku a musí splniť voľaké misie. No, dneska tu mám Igora, čo na to povieš, na túto hru? Cerus Pišta. Dobre, Cerus Pišta, dobre, to, tak budeme ho volať Pišta. Pišta, jaký... Napíšte do komentu Pišta, hashtag Pišta. Jaký pekný plešatý, jak žolo. On je plešatý. On má napodobný kadr... Nie, však jasný. Plešatý. Ty si skoro taký plešatý. Viete buchať jak žolov kamarát po tej jeho pleši. Dobre. Spúšťame hru. No, takže ja idem prvý, Igor potom pôjde. Čiže skáčeme. Negrgaj tu! No. Košík. No skoč tam, no! Ideš, poďme, ukradli sme košík, utekáme preč. To sa robí srandu, že ja musím práve tam padnúť, on je tam. Ale kúkaj, jaký je na bombení. Si, Steroidy, ty kokos. to čo je, jak je? Nie! No, hurá, dobre, toto sme dali. Ja sa teším na to misiu, jak naskočíme za tou typkou. Do toho okna. Čo chce sa ňou robiť? Nie, prosím. Ešte keď som bol malý a pozerala si mistera. Nie! Počkaj, tu natáčala Simister? No, si mister to natáčal. To natáčal Moon a Main. A ja si mister Nie. Moon to natáčala a oný, Main. Schválne kto to nájde a napíše, že to natáčal. Nie! Dobre, lag, volá. Schválne ja sa stavím, že niekto teraz pôjde, vypne proste toto, pôjde aj misterovi na kanál a bude to tam hľadať. Určite. Dobre, poďme. Dobre, ja už nemám na to nervy, nech ide Igor. Dávaj. Dávaj, poľavaj. No, keď som si kápuje, tak je každému. No poďme. Vyprávaj hlasnejšie, aby to počuli. Cigán! You're fucking retard. You fucking retard, yeah. DPD napikuje ti to. Tak ti. Čo ti dáva? Juhu! Reálne ty tam nevieš. Oj! Však ale skáče, však nehyť tú kameru. Ježiš, to je taký pedofil. Ten debil si rozbil hlavu. Nič mu není, otrat možný ma. Attempt 21. Jemu sú byť trojky. Á, to je cigán. Ty si mali s tým košíkom. Ty kokos. Tak ten košík je asi z betónu, však kokos. Dobre, daj ešte. Ale nehyb tú kameru, však preto ti to nejde. Skočí. Trenkač. Ideš, pozor. Ty cigánska ratoles. Reálne. Čo ti dáva také Teba ešte noto? zrazilo. Teba ešte zrazilo auto k tomu. Áno, tak pekný choď. Poď. Ty si zvládny. Čo ti dáva? Ticho, dobre. No, my nie sme tari. To jaký? Tak si cigán! No poďme. Ale daj si Hyb sa, lepšie tú hyb sa, kameru, hyb. čo robíš? Cigán. Daj si no. Ty To kokos. jak je? On robí počkaj. šnúru. Opa! On robí šnúru normálne. No, attempt 29. Dobre. Ale To ty je máš to. skočiť do toho vozíka. Ty máš spať v tom vozíku. Ty máš spať. Poď si lahnúť. Láhnúť si choď.
sa radšej vystriedať. Není pokus. Ešte. No family friendly. Kámo. Toto by sa nová séria dala natočiť z mojich failov. Kámo, ty ožrán. Ty alkoholík. To je určite na heroíne. Všetko sa... Na piku. To je dobrý. To čo je? Opa. Idem ja radšej, lebo tebe sa možno nedarí. Už hovoríš 2 minúty. Počkaj. Trošku mi tu plast dal dole. To čo za slovo vypadlo, jaký onik? To čo je? To vypadajú. To čo je tu ďalší? Ups. To neviem, to už vypadlo z toho 5 razy aj. A ešte aj bačie kusy vypadli z toho. Poďme, ideš. Poď. You're fucking breaker. Poď. Nie. To je najhoršia hra, čo existuje. Ešte, že som si to nekupoval na Steame, lebo to RIP moje euro. Tak ale už... Cinknime. Na to si cinknime, dúfam, že sa nám darí. Bude dariť. OK. Dobre, teraz. Dobre, na zdravie. Jasné. Čo bude so železom? Poďme. Nie! Kam ma to hádže? Patina, čo pôjdem domov. To čo bolo? Áno, rozbije, ty kokos, neviem, billboard, či čo to rozbil. Jasné, áno, dobre. Si robíš srandu! Nekrkaj tu! Počúvaj, ja už si tu trafím po tej onej plešatej hlave. Prestaň, ja nemám plešatú hlavu. Prestaň, lebo si tu šláhnem. Poďme! Nie! Ani on to ako som nerobil. To je Dilino na vozíku, čo má ADHD. Nás to postiženého. Nie! Áno! Rozbil som aspoň to okno. A teraz, prosím. Áno, vlastne, lebo musíš najprv rozbiť okno, až potom tam môžeš vletieť. Áno! Nie! To si robí prdel. To čo robí? Nie! To jak? Zostali vidieť trenky. Jak sa dá? Nie! Poď! Poďme! Nie! Môžeš už prestať grgať tu. Presne preto sa mi nedarí. Teraz máš kri... Si robíš srandu. Hen tam chytajú, tam majú satelit a chytajú UFO. To sú arabské rakety. Strieľajú rakety. Arab. Nie! No jasné, a ty si sa ani netrafil dokonca do toho okna a ty sa trafíš vždy mimo. Do jakého okna?
nikdy netrafil ani do toho okna, reálne. Ty si tráfal plot, hej, tú onú blbosť. Tak ja som sa, tak... Vieš, veľa ľudí sa nevie trafiť. Nie! Daj, skúsim ja. Počkaj, ešte idem. Opa. Nástup postiženého. Nástup postiženého. Semafor! Áno, ešte ma dorazí auto. Jasné. Jasné. No, nie! Jasné. Určite. Prestaň, lebo ti takú šláhnem. Nechýba ti kláves? Jasné, že chýba. Čo to bude? Nula, ne? Enter. To čo sa... On nemá kláves. On nemá tu klávesnice. Ja som rozbil klávesnicu, ja vám ju odfotím potom. Ja vám ju dám do videa, jak skončila po tomto videu. Idem skúsiť ja. Dobre, už tú klávesnicu asi nebúchame, lebo skončí ešte horšie. Retard. Radšej s tým košíkom na nákup do Kauflandu a nie za typkou do okna na postel. Ty čečina! Idem ja, Žolo! Ivan Žolo. No, nie. Idem ja. Dobre, idem ja. Ktorý je môj tento? Myslím, to bude trvať. Ideme. Poďme. Nie! Jak si sadol? Čo otvára, prosím ťa, toto? No. Zas má tú ruku tak! Debil. Prečo keď má tak tú ruku, tak on ide zas práve doľava? No. Ja vidím, že ty budeš mať toho cenzurovania trocha veľa. No, čak áno. Zás ide zlietnúť, no poď, teraz musíš to dať zlietnúť. Nie tak no. Tak práve, bože, prečo nemohlo to byť bližšie to okno? Tam musí si vyzlieť stránky, aby to ľahšie. Musí sa vyzrieť celý, aj kožu si musí dať preč, aj ty oné okuláre jeho. Nie! Ale možno, že keby si ho hodil bradu, tak by som to podarilo. No, ale nedá sa mu oholiť brada. Poďme, prestaň! Lebo ja už si trafím jednu po hlave už. Ivanko! Prestaň ty, Ivan. Skoro! To je debil! To je retard. No! Poďme! Vozík! Z Kauflandu! Prestaň! Jasné! Áno, grgne si tu a potom zase nedarí sa mi, jasné. Aha. Poďme! Tak on sa grgne a práve idem doprava, alebo vždy idem preč. Čo by... To čo... To čo si praví? Nie! Tam práve sme minuli tak pol hodinu nášho života ani nebytočnej hry, ktorej sa chce zabiť. Zás má tú ruku tak, čo ti dáva? Nie! No. Poďme. Prestaň už! Lebo ti to rozbijem hlavu. Jak teraz si rozbilo ten semafor. Ja neviem, prečo tam tady semafor. Ja neviem, lebo sú... Neviem, oni sú... Tomu není ADHD. Tam není to v New Yorku? Tak tam uvedol, že... Jeden tam bude na lodi, že budeš musieť robiť a ešte tam bude potom snežný, ale... Ja budem rád, keď spravím toto! Ja si rozbil okno a trafil tú kukuši. Jasné, nebude vidieť či... Čiže to budem musieť zostrihať, reálne to...
Určite to bude mať aj 45 minút a budem musieť z toho spraviť 20. Uhy. Jasné. Tento dilino nevie sadať. Prečo? Proste sadňa, že? A zás. Ale teraz ide zlietnúť. Nie! To... Kam podal to? Poďme. To jak ide? Ukazuje prdel. Nie! Ty si robíš srandu. Joj. Joj, čo tam bolo? Preto som natočala tú 23 ale... Nie, to prdele. Ja budem rád, keď spravím reálne toto. Čečina. O 93%. Neverím konečne. Po hodine a pol. Šlak na trafi. To musí byť Lidlový košík, aby sa to dalo. Nice! Kde sa to budlo? Ja viem, lebo keď buchneš, tak normálne ten počítač, on proste toto spraví, keď buchneš po stole. Je proste... Vážne tam stojí ma po... Srandu si robíš zo mňa. Normálne tá hra si robí zo mňa dobrý deň. Čečina. Robí si... Ty vole. Nie! Čo si sa to sral? Ty dilino! To Búda! Kam on začal hrať rozhlas? Idú hlásiť, že si ustal. Nebude slúčiť. Idú hlásiť, že si ustal. Vážení občania! Pán Igor si tu prdol a smrdí celá obec! Áno! Nie! To jaké bolo duálne? Áno, nie. Ale ja som ju zhodil z postele, tuším. Nie! Ticho, moje čečiny. Poďme. No čečiny. Vážne, ale to čo je? Reálne To sa bola tam... jediná vec, na ktorú som sa pýtal. Ale bude na zemi aspoň. Oj, to bude rýchlejšie. Napadneš presne na ňu. Poďme! Videl som jedného zahraničného čáva. Chceš? Si? Nie. Videl som jedného zahraničného čáva, Nemca. On to hral. Skočené. Som veci nožím rovno do ksiu. Čo? Kofolu piješ jak onej, ty kokos, jak vodu. Ty nalievaš každých 5 minút. Však lebo to retí. Vážení občania, pán Igor si tu usrala, smrdí celá obec. Prosím, privolajte pomocníkov. Ďakujeme. Každý si poďte vybrať. Ty novú masku na obecný úrad. Vieš, čo bude sranda, keď to bude počuť v tom videu, jak si... No! Áno! A kde je moja žena s čečinami? Tam je. Tam je máš. Teraz nie, zase do tej helikoptéry, nie. Dobre, ideš teraz. Počkaj, Konečne ten počítač sa aktualizoval ináč. komu do helikoptery nie. To sa musíš trafiť do helikoptéry. Nechcem. Počkaj, do seba. Chceš? Peter. Fuj, jak to tu smrdí. To čo je? Jaký dobrý deň. Stewie. Hello, Stewie. How can I help you? Ty kokot!
čo si... Mesko z rýžou. Zas tu zamoril moju celú izbu. Mesko z rýžou. Jaj, cítiť. On mi tu zamoril moju izbu. Do piči. To ti presne to ti povedia na poliklinike, keď ideš doktorovi a z niekoľko minút sa stane niekoľko... Hodina. Alebo ja som bol na Alebo deň. Ty To čo spravil? Alebo ja som bol na To pohotovosti. kambanu. Ja som bol na pohotovosti, takže bude to trvať asi tak hodinku a pol. Aha, a boli sme tam 4 hodiny, ty kokos. Kvalita. Tak kvôli tomu... A trošku ťukaj to Dčko a Ačko. Piča. Drž hubu. A mám držať Včko, keď idem na to, že s tým košíkom. Áno. Tak to išlo, tuším, niekde rýchlejšie. Áno! Nie! Dúfam, že to tak... Pardon. Žik. To vysvetlilo. Počkať, nemôže byť, že dobré. Čo? Durex. Tieto aktualizácie vás lepšie ochránia. Prečo? To som zvedavý, jaký aktualizár. To som povedal, jak Maďar. Jaký aktualizácia? Už to bude, no. Debil. Dobre, mám tu svoje. Kamo, môj problém bolo skočiť do košíka. Teraz nemôj problém trafiť sa na to. Pripečenú rampu. Dal si to, daj na to. Kamo, stačil R-ko. Konečne! To fakt? Teraz sa mení mapa. Ak sa vám bude ľúbiť táto hra, dajte 2 lajky a natočíme part 2 na tejto zimnej mape. Keď tu budú 2 lajky, proste natočíme toto zase s Igorom, Neťapkaj ma po hlave. Žolík 22. No, dajte like, dajte odber, dajte 2 lajky a my sa s vami lúčime. Čaute!